V 60. rokoch minulého storočia sa pri Šatci začala výstavba hutného kombinátu a prisťahovalci prichádzali z rôznych kútov Československa. Domáci si na nich zo začiatku ťažko zvykali a volali ich blokoši a ďutmenci. Nakoniec sa tu mnohí udomácnili a zvykli si. V roku 1983 tu vznikla ženská spevácka skupina Šačanka. V roku 2003 sa k nim pridali aj muži. Zúčastňujú sa rôznych folklórnych súťaží a podujatí. Zo zozbieraných autentických materiálov nacvičili šačanskú svadbu, plokanky, večarky, dožinky a mnoho ďalších. Nedeľu na Valale. Naši predkovia, hoci ťažko pracovali na svojich poliach, dokázali sa stretnúť i v nedeľu. Spievali si, tancovali, porozprávali si o tom, čo sa im darilo a čo nie. A tak všetci o všetkom vedeli a navzájom si mohli pomáhať. Slušaj, co ty tak tu sama šedzíš? Môžeme i ako tebe prišednúť? Prišedni, budeme dva. No, a nedeľa tak ticho na Valale. Máš pravdu, že ani ten pes nezabreše. Ale ja už čujem, idú chlopy špívajúci, harmonia hraje. Už to bude veselo. Hore Košicami, sypaná dražečka, hore Košicami, sypaná dražečka, a ktože ju vysypoval, moja vrajire. Ženy, vy co tam plitkujete? Chlopy už na Valale špívajú. Idzeme. Ona ju sypala, a ja ju burkoval. Ona ju sypala, a ja ju burkoval. Škoda Bože, toto zivče, co ja ho ľuboval. Škoda Bože, toto zivče, co ja ho ľuboval. Marčo, to co ty tam máš pod tým fartuchom? To, co každá žena. Ale dneška som navarila barackovicu, som vám doniesla za to, že ste šumne špívali. Tu máš fľašku, nalej chlopom. Ďakujeme. A ty, Ďuri, zahraj na čo? Keby sme ešte pred chlopami nehanbeli. Zahrajem. Na zdravíčko, chlopí. Na zdravie. Muzikanci, a teraz nám zahrajte do tanca.